Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu, kde si ukážeme, ako spraviť takýto make-up look. Možno ste si už všimli, že ja v mojich make-upoch nepoužívam umelé mihalnice, pretože vlastne chcem to robiť pre vás, čo možno nemáte doma umelé mihalnice, alebo si to nechcete dávať, alebo to nepotrebujete, jak ja to napríklad nepotrebujem. Myslím si, že tiež to nepotrebujem, pretože keď už je ten make-up tak výrazný a ešte si dáte tie mihalnice, tak je to krásne, vytvára to strašne profesionálny look, ale neviem, napríklad muži na to majú taký názor, že je to veľmi umelé už, že keď je to tak už profesionálne s tými mihalnicami, tak už je to veľmi umelé. Tak ja to robím bez nich. Samozrejme, keď niekoho líčim, tak im dám trsy väčšinou a tak. Vlastne toto líčenie nie je ťažké. Zvládne ho podľa mňa každá z vás. Myslím si, že to nie je moc denné líčenie, ale ako vidíte, ja som to točila cez deň, takže takto dneska budem. Tak môžeme ísť na to. Ako prvé si dám pásku, ktorou ohraničím, kam až mi majú tiene zájsť a predídem tak nechcenému vybehnutiu. Teraz si zoberiem štetec z NYXu, tento karamelový odtieň a nanášam ho na celé pohyblivé viečko. Teraz si zoberiem taký tmavší púdrový, ktorým vlastne zjemním tú hnedu. Zase to trošku skombinujem s tou karamelovou. Teraz do toho pridám takúto zemitejšiu hnedu. Potom si zoberiem taký bledučký tieň, ktorý je jemne trblietavý. Teraz si zoberiem tmavohnedu a nanesiem si ju do záhybu oka. Teraz si zoberiem takýto bledý metalický tieň, ktorým to celé tak zjemním. Nanesiem si glitter primer od NYXu do vnútorného kútiku oka. Ako prvé použijem takéto viacfarebné trblietky väčšie od NYXu. Teraz si zoberiem menšie trblietky, ktoré sú čisto strieborné, aby som zjemnila prechod medzi trblietkami a tieňmi. Zoberiem si zase karamelový odtieň a nanášam ho na pohyblivé viečko. Ja som sa rozhodla dať si ešte jednu vrstvu trblietok, aby boli naozaj síte. Teraz si všetky trblietky z tváre odlíčim a na tvár si nanesiem primer z NYXu. Naschvál som si najskôr spravila tiene, pretože väčšinou pri týchto trblietavých lookoch vám to celé opadá na tvár a je určite pohodlnejšie najprv si spraviť oči. Takisto to platí aj pri tieňoch. Predsa len tomu make-upu venujete čas a keď vám tie trblietky alebo tiene opadajú, tak nie je to nič príjemné, takže odporúčam vždy najprv malovať oči. Tí, ktorí ma sledujú už dlhšie, určite vedia, že toto je môj asi najobľúbenejší produkt a je to Dermacol Film Studio Barandov, veľmi krytý make-up. Teraz si nanesiem make-up od NYXu Total Control a z tejto rady mám vlastne aj ten primer, ktorý som si dala pod neho. A použijem na ňo nový štetec od NYXu, ktorý má veľmi dobré vytvarovanie presne na make-up. Thank you.
to zapudrujem pudrom z dermakolu. Na pery použijem ceruzky z NYXu v týchto dvoch odtieňoch. A na pery použijem rúž od Gucci, ktorý som si nedávno kúpila. Na obočie použijem tieň na obočie od Dermacolu. Pod obočím si vytvorím takú bledú líniu s make-upom Film Studio Barandov a tenkým štetcom, aby sme obočie zvýraznili. Prechod medzi tieňom a make-upom rozmažeme takýmto štetcom. A je tu moja obľúbená linka od Catrice, ktorú si krásne do špica nanesieme. Odporúčam linku si nanášať s otvorenými očami, aby sa vám nezlomila. Zmiešam tento karamelovo-hnedý a zemito-hnedý odtieň a dávam si ho pod oko, čím zvýrazním farbu modrých očí. A teraz použijem matný bronzer od Makeup Studia s týmto vejarovitým štetcom od NYXu. Ospravedlňujem sa, že som povedala, že je matný a bol mierne trblietavý, ale chodím do ňoho so štetcom, ktorým si dávam aj highlighter, tak sa trošku zašpinil. Použijem highlighter Goddess of Love s týmto štetcom od Lucky, ktoré štetce sú fakt úžasné. Zafixovanie. Dori ti! Už mám hen koľko sekúnd, už ma to nechaj dokončiť. Na zafixovanie obočia použijem priehľadný fixátor z Makeup Studia. Ako bázu, alebo teda prvú špirálu, použijem špirálu od Benefitu They Are Real. Použijem moju obľúbenú špirálu Gauche Bombastic. Jednu mám suchšiu a jednu novšiu. Najskôr si dám tú suchšiu, aby som pekne rozdelila riasy a potom to dokončím tou novšou. Tak toto je môj výsledný look, ako ste ho už na začiatku videli. Všetky produkty, ktoré som použila, budete mať dole v popise. Používala som väčšinou produkty z NYXu, z Dermacolu a tak. Použila som môj nový rúž, ktorý som si kúpila vo Viedni od Gucci. Je naozaj krásny, krásne hydratuje pery a strašne sa z neho teším. Keďže nie som ešte milionárka, na všetko si zarobím sama, tak som si kúpila aspoň toto v tom Gucci pre začiatok. Ale veľmi sa z neho teším, fakt je dobrý. A keďže ja som uchyláčka na dizajn, na tieto veci, tak som si ho proste musela kúpiť. Snáď sa vám video páčilo, ak áno, dajte mi like, podporte ma nejakým komentom a určite sa vidíme. Ahojte!